Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si vysvetlíme základné, ako vidíte, pojmy erpenia. Ja viem, že teraz pozeráme pravidla Diamondu, ale keď mám povedať pravdu, takéto isté pravidlo má aj Core a ostatné aj non-wheel servery, ale odporúčam vám vždycky si spraviť whitelist na daný server, pretože kedy môžu ten server dať na whitelist a už si ho nezahráte, takže tak. Takže dneska, ak chcete, aby ste spravili aj ten whitelist, tak dneska vás naučím RPčko, tieto základné pojmy. Ďalšie video bude o základných pravidlách, to video bude krátke, pretože tie základné pravidlá, to je tiež toho málo. Ale najdôležitejšia vec sú základné pojmy, ktoré tu vidíte. A tie si dneska do detailu vysvetlím vám úplne všetko, tak aby ste pochopili, ako sa používalo meno mi, ako sa používalo meno du, aby ste to proste pochopili. Ty, čo to nepochopíte, mi ľúto viacej vám to vysvetliť, neviem, a choďte si pozrieť, aké streamy. V popise máte Slažov kanál, ktorý streamuje RPčko, takže vlastne by ste sa to mohli relatívne naučiť RPiť, keď budete pozrieť jeho streamy, pretože on to tam tiež RP a možno niečo sa do vás dostane. Ty, čo nepochopíte niečo z tohto videa, tak si pozrite napríklad niekoho stream ako RP a ja si myslím, že potom sa to už nejako naučíte. Takže ak náhodou budete chcieť spraviť whitelist, ak chcete si spraviť whitelist na Diamond, tak vlastne díky tomuto videu, počujete, toto video, ktoré točím, tak bude na viacej partov. To znamená, že toto je part 1, kde si rozoberiem základné pojmy. Part 2 budú základné pravidlá. A potom je tu ešte, myslím si, že banky a takéto veci, zákony ARP, tresty, PD a DB linky, chápeš? Takže to všetko bude rozdelené na party. Máme tu RPčko, ako som hovorila, je to hranie nejakej role. Čo znamená, že vaša rola je vaša postava, ktorú ste si vyspravili. To znamená, že vyhráte vlastne jej život. Taký život, aký by ste možno chceli. Chcete byť mafián? Môžete to začať erpiť, budete drsní, a zase ak niekto na vás vybere zbran, tak nemôžeš byť, hej morej, čo si dovoluješ, vieš, to nemôžeš. Musíš byť normálne báca, to je fair erp. Ja si myslím, že erpe som vám vysvetlila dosť dobre, proste je to o tom, že hráte za vymyslenú postavu v skratke, ale ja som chcela, aby ste to pochopili, že hráte nejakú rolu. To znamená, že chceš byť barman, ak ten server ponúka, že môžeš byť v hociakom obchode pracovať, lomeno v podniku, tak môžeš erpiť barmana, je to proste na tebe, dojdeš tam, spýta sa, či majú voľno, možno nejaký formulár, budeš musieť spraviť a easy. A máš robotu. A inak whitelist vám odporúčam na každom non-wheel serveri spraviť. Prečo? Pretože už mám s tým skúsenosti, že buď na non-wheel serveroch musíte mať whitelist na to, aby ste sa mohli prihlásiť do nejakého jobu, čo znamená, že ak chceš robiť mechanika napríklad, musíte mať whitelist. Takže ak chceš náhodou robiť mechanika, musíš mať whitelist. To už sa mi stalo na nejakom serveri. Proste chcel som niečo ísť robiť, bohužiaľ musíte mať whitelist. Takže to bolo fakt naovno. Ale nevadí, pretože po tomto videu budete mať všetci whitelist na serveroch. Takže tak. Máme tu IC, čo je in charakter, ale komunikácia v rámci RP. To je to tak vysvetlené debilne, ja vám to vysvetlím. IC je vlastne vaša postava. Vaša postava je ICčko, napríklad, to už je v hre. Keď napíšeš do tweetu niečo, píšeš ako tá postava. Ale OOC, čo je mimo tvoju postavu, to znamená, že je realita, tak keď napíšeš lomeno OOC, lebo niektoré servery to tak majú, lebo niektoré majú, že lokál OOC, keď náhodou máš nejaký bug, tak to rovno napíšeš do toho OOCčka, že mám bug, som bugnutý, počkaj, skúsim reštartovať iba hru. On si to všimne v tom OOCčete a nič nepovie, on povie, dobre, tak ešte chvíľu popremýšľaj, lebo aj keď náhodou vás niekto ide okradnúť a náhodou sa bugnete, musíte to napísať do tej retardovanej, bohužiaľ to musíte napísať do toho OOCčetu, pretože ak to poviete vícečku, ako za vašu postavu, tak máte ban, lebo to už je mixing. A dostávame sa k dôležitým veciam, ako je lomeno me a lomeno do. To, čo trápi vlastne všetkých ľudí, a nevedia to niektorí erpiť. Hlavne lomeno do niekto nevie erpiť a niekto nevie erpiť lomeno. OK, takže lomeno me, ja to nebudem ani čítať, jak to tam je, pretože ja hovorím z vlastnej hlavy, jak to používam ja. Lomeno me slúži na to, že keď tam nie je nejaká animácia, napríklad je tam emote, že môžete mať krabicu v ruke, ale není tam emote,
že berete krabicu zo zeme, ale dá sa to tak spraviť, ale väčšinou sa to RP lomeno my bere krabicu, takže tak. Lomeno my je vlastne, ako som hovorila, nahradenie nejakej animácie, alebo ja neviem, ako to povedať, proste. Napríklad povedzme, že na zemi je nejaký, na zemi je papier a tá vaša postava ho nevie zdvihnúť. Vy musíte napísať lomeno my bere papier. Alebo keď náhodou s peniazmi to tak funguje, že náhodou niekto vám chce dať peniaze, tak a napíše lomeno mi podáva obálku, ja neviem, s 10 000, tak vy zoberete lomeno mi bere a plus lomeno mi otvára, lebo to tam není tá obálka a nebude, proste vy to budete mať rovno v tomto, v inventári. Ale lomeno mi viete teraz úplne v pohodičke aj s tým lomeno dú dať. Lomeno dú vám nejdem vysvetlovať, pretože ja to neviem vysvetliť. Akože podľa toho, jak to tam je, neviem, to je také, že jakoby v tretej osobe, alebo neviem, ako to povedať, ale teda opísať skôr. Ale vysvetlím vám to presne pri tejto obálke a dúfam, či to pochopíte, ešte vám dám viacej príkladov na lomeno dú. Normálne, jak zoberiete tú obálku, lebo do lomeno dú sa nesmie klamať. A vy napíšete, lomeno mi otvára obálku, lomeno dú našiel 10 000. Lomeno dú slúži na to, že to jakoby jak otázka funguje v tretej osobe a ten daný človek napíše buď áno alebo nie. Keď napíše nie, tak to znamená, že vaša postava vie, že tam nie sú tie peniaze. Vie, že tam je, ja neviem, 5 000 miesto 10 000. Lomeno dú používajú sa aj vtedy, keď napríklad na serveri nie je doktor a dostanete od admina revive. To znamená, že ak vás niekto zabije a dostanete sa do nemocnice. Ako som vysvetlovala, keď sa vám niečo stane a ste v nemocnici a dostanete od adminov revive za to, že ste umreli, tak dostanete revive. Musíte to doerpiť, tú situáciu. A dá sa to doerpiť veľmi ľahko. Musíte dať lomeno dú prichádza doktor, lomeno dú kontroluje stav. OK, takže zistili sme možno niektorí, čo je lomeno dú. Lomeno dú viete ešte vy použiť tak, že ako tu je vysvetlené, že ak napríklad otvárate kufor, že lomeno mi otvára kufor, tak dajte lomeno dú, čo našiel a ten daný hráč vám napíše lomeno dú, našiel toto, toto. Alebo keď niekto vám ide ukázať nejaký papier, čo je napísané na papieri, tak vy dáte, tak napríklad ten daný človek pred vami dá, že lomeno mi ukazuje, lomeno mi vyberá papier, vy napíšete lomeno dú, čo vidí, alebo čo tam je a ten daný hráč napíše lomeno dú, je tam napísané, že v ten čas sa musíte na ten stretnúť, ja neviem, kebyže ste mafia, možno by ste to využili, neviem, hovorím nejakú situáciu, ktorá ma práve teraz napadla, takže na lomeno dú som vám dala príkladov, keď ste to nepochopili, bežte si pozrieť proste nejakého streamera, ako streamera, no dúfam, či ste to pochopili, ak nie, tak sorry a bežte si pozrieť nejakého streamera, pretože ja už to viacej neviem vysvetľovať. OK, potom tu máme také typické veci, ako je PDčko, MSko, PDčko je policajná služba, alebo proste polícia a MSko je záchranná služba. Nejdem hovoriť tú skratku, pretože viem, že ju poviem zle, ale podľa mňa oni sa vás ľudia nikdy sa vás nebudú pýtať na skratky, že mi ju povedzte celú, oni sa vás budú pýtať, čo to je. A keď im poviete, že PD je polícia, tak to im bohovo stačí, pretože viete, o čom hovoríte. Takže tak, máme tu KOS, Kill on Sight. To by ste mali tiež preložiť ako zabitie na prvý pohľad, čo znamená, že ja bez toho, ja proste dojdem za tebou, ty tam len tak sedíš, s niekým sa rozprávaš, ja dojdem, nič nepoviem, zabijem ťa, odídem preč. To je KOS, ale ak by som došla a poviem, daj si ruky hore, daj mi všetko, čo máš a zabijem ťa a napíšem ti do chatu PK, tak to už není KOS, lebo som povedala niečo a nebola som ticho. Chápete, proste, keď napríklad niečo takéto erpíte, vy nesmiete byť ticho, vy musíte erpiť to, že dajte hore ruky, lomeno mi prehľadáva, lomeno dú, čo našiel, lomeno dú, našiel, neviem, peňaženku, kľúče, všetko také debilinky. Lomeno mi, lomeno dú, koľko peňazí, lomeno mi, tá lomeno dú, napíše ten hráč, ja neviem, 5 000, lomeno mi, bere všetko a ten hráč vám tie peniaze musí dať a vy ho vtedy zabijete alebo ho necháte žiť, asi ho skôr zabijete, lebo to je normálka, ale proste som vám to chcela vysvetliť, ako sa to RP, dúfam, či toto ste pochopili. Potom tu, lebo videli ste aspoň aký rozdiel pred prepadnutím a pred kosom. RPla som na kafíčku a proste typek dojde, zabije ma a odíde. A to je KOS, takže tak. Vysvetlíme si tu aj, čo je metagaming, powergaming. Nemusíte sa bať, ale my ideme pekne postupne. PK. PK je vec, ako som vysvetloval, že ak ťa niekto prepadne a zabije a napíše do OOC chatu PK,
Tak ak to nenapíše, tak by ste si mali pamätať, ale keď ste dobrí a správni, tak by vám aj došlo, že by ste si to ani IRL nepamätali. Akože o C-čkovo by ste si to nepamätali v realite. Tak ja by som to napríklad tiež erpila, že si nepamätám, pretože niekedy niekto môže zabudnúť napísať to PK. Tak by som bola erpila to tak, že nepamätám si, kto ma zabil, ale ako si to môžete všimnúť, tak postava si všetko pamätá a pokračuje v hraní, ale je vážne zranená a musí sa nechať ošetriť. Vidíte? Až na to, že je rozdiel medzi tým, že ak máte PK, musia vám do chatu napísať PK, inak ak vám to nenapíšu, tak si všetko pamätáte. Len aby ste vedeli. A CK je rozdiel v tom, že vlastne ak vás niekto zabije a proste tom už musí dohodovať s adminom a proste s vedením serveru, ako je majiteľom, ne majiteľom, proste spolumajiteľom alebo tak, tí, čo majú tieto veci na starosť, sa dohodnú a vy môžete dostať CK, takže to je väčšinou, keď odchádzate z nejakého gangu mafie, že vás zabijú a už máte CK, pretože aby ste nič nevyzradili ďalšie informácie. Takže ak idete do gangu, musíte si povedať, že to je asi jediné, čo budem kedy repiť, pretože je to tak, že by vás mali automaticky zabiť. Nemusia, ale mne sa to proste stalo, že ma zabili za to, že ja som proste dostala CK, ale ako hrať som mohla ísť ďalej, až na to, že sa mi vymazala postava a vôbec som... Hrala som ako keby za úplne novú postavu, aj kebyže teraz sa tam pripojí nový hráč a nepozná nikoho, takže tak. G-signál, to je vlastne keď vás niekto zabíja, ako som hovorila s tým PK, tak automaticky na každom serveru je taký signál, keď stlačíte G, tak to znamená, že to zavolá záchrannú službu, teda EMS-ko, aby vás prišli ošetriť. Máme tu PT-čko, čo je peace time a to je vlastne mierový čas, sa to dá preložiť a ide o to, že ak je peace time, tak sa nemôže nikto zabíjať a je vypnuté všetko. Nemôžete kradnúť, vykrádať nič, pretože peace time slúži buď na eventy alebo tak, kde môžete vyhrať aj nejaké peniažky. Takže tak, OK, takže tu máme fear RP, čo som hovorila, že musíte proste RP-iť strach. Ak vás náhodou niekto na vás vytiahne zbran, tak nemôžete povedať, ej, ja ti nič nedám, pretože vždycky sa to RP tak, že ste to ledva prežili. Tak aby ste len vedeli, že fear RP slúži na to, aby ste RP-ili strach. Takže ak náhodou vás niekto prepadne, neže proste odídeš si úplne v pohode, alebo sa odpojíš, to je zasa combat lock a to je naschvál odpojenie z RP situácie, ako ja som to párkrát spravila, ale to kvôli tomu, aby som na ten server už nemusela ísť, pretože tam hráči boli dementi a nevedeli to RP. Ok, takže tu máme non-RP injuries, to je vlastne to, že ste povinni RP-iť nejaké zranenie, čo znamená, že ak vás náhodou niekto postrelí, tak sa nemôžete postaviť a len tak odísť, alebo skočíte z nejakej výšky a prežijete to, alebo vás zrazí auto a prežijete to. Nesmiete sa postaviť a len tak odísť. Musíte normálne začať RP-iť. Ja, boli ma noha, toto, dať si, nastaviť si chôzu. Takže tak, a dúfam, že toto ste pochopili, že proste musíte RP-iť všetko, ne, že proste spadne z výšky, auto ťa proste ešte prejde a ty sa normálne postaviš a odídeš. To nemôžeš, musíš hovoriť. Ja, boli ma noha, poď sem. Zavolaj mi záchranku, alebo ja neviem, ja to neviem rozchodiť, alebo skús mi s tým niečo spraviť, chápeť, musíte to RP, takže tak. Máme tu ďalšiu vec a to je non-RP acting, čo je vlastne, že ak ste členom vlády, tak nemôžete robiť nelegálnu činnosť, to vidím prvýkrát na nejakom serveri tieto veci, takže asi tak. Ninja checking, to vlastne kradneš vozidlo aj bez RP-nia. Napríklad, sadneš si do auta a odídeš, nie, musíš RP-iť, že spája káble napríklad, lomeno do cia, neviem, 10, že takto spája, tak a keď sa to podarí, ako auto môže byť naštartované, ale vy to zaRP-ite a potom môžete RDM a VDM. RDM je vlastne random death match, čo vlastne je, že len tak dojdeš a zabíjaš niekoho, len tak zabíjaš. Musí to proste RP-iť, nemôžeš dojsť a niekoho začať mlátiť, musíte RP-iť a povieš mu, ešte raz mi takto povieš a pristane, že ti na strelím ti, dám ti facku normálne. Potom máme tu VDM, čo je, že len tak búraš do aut, že zoberieš auto a búraš to, nemôžete, pretože neviem, či by vám bolo najlepšie. Ok, ľudia, sorry teraz za ten mik, pretože teraz mám sluchatka, ako počujete, sú to naozaj sluchatka. A o čo ide? Ide o to, som vám nevysvetlila combat lock, tak combat lock je to, keď RP-te nejakú situáciu, keď vykrádate banku a proste sa len tak odpojíš, tak dostávaš ban. A potom musíš ísť na server a písať adminovi, ne adminovi, väčšinou je tam taká rúmka, že bany alebo tak a tam musíš dať, že prosím o odobranie banu.
OK, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, ak áno, ak som vás niečo naučila, môžete hodiť like, určite nezabudni sa prihlásiť k odberu a zvončeku, pretože díky tomu budem môcť urobiť aj ďalšie videjko.